Ahojte, moje meno je Luky a vás vítam pri sledovaní nášho ďalšieho vlogu na kanáli Esencia hry. Som veľmi rád, že ste si nás opäť zapli a ja sa dnes vydávam na najsledovanejší zápas z histórie Fortuna Ligy. Prečo bude najsledovanejší, to vám poviem o chvíľu, no ja som už ready a idem sa obuť a teda vydávam sa na cestu. Ahojte, tak sa vám opäť hlásim. Navigácia mi ukazuje nejakú hodinku 10, takže to je v pohode, keď je dosť teplo. Musel som na chvíľku vypnúť klímu, aby to tu nehučalo, aby ste ma dobre počuli. No a vrátim sa možno k tomu výroku. Najsledovanejší zápas v histórii Fortuna Ligy. Prečo som tento zápas tak označil? Stretne sa proti sebe hviezdne duo z Indonézie, Egy versus Vitan. Takže už dobre viete, kam cestujem. Cestujem do Zlatých Moraviec, kde Vion privítá AS Trenčín. A som zvedavý na túto konfrontáciu. Som zvedavý, či chalani nastúpia. A stretne sa 11. mužstvo so 7. Vion na tom 11. mieste. Tie výsledky asi nie sú také, ako by si v Zlatých Moravciach predstavovali a s akými cieľami vstupovali do tejto sezóny. Nespokojní musia byť určite aj v Trenčíne zatiaľ, pretože chceli by hrať v tej hornej šeske. No a po víťazstve Dunajskou Stredou to vyzeralo, že tie ciele sú reálne. Lenže v Trenčíne tá výkonnosť nie je stála. Uvidíme, ako do konca sezóny je veľké množstvo zápasov, takže dnes len 9. kolo. Takže zvrtnúť sa to môže kadiako. No a z posledných 5 zápasov Trenčín 4-krát zvíťazil. Do určitej roli favorita ho bude stávaný aj tento zápas. No ja som tipoval, že to skončí remizou. Uvidíme, či sa môj tip vydarí. No a ak ešte nemáš odber na tomto kanáli, určite klikni. Veľmi nás to poteší, pomôže nám to. Pretože tie videá robíme kvôli vám. Aby sme vám to trošku priblížili z tých zápasov. A poviem vám na rovinu, som trošku sklamaný z posledných tých videní, tých čísel, pretože vyzeralo to takto, sme to trošku stúpali, išlo to všetko hore a zrazu to nejako kleslo. Neviem, či sa vám tie videá nepáčia, alebo kde robíme chybu. Takže dúfam, že sa to vráti do tých pôvodných čísel, pretože celá esencia je o tom vlastne, aby sme vám približili ten futbal na Slovensku. Nie je jednoduché a lacné teraz napríklad vycestovať na zápas v dnešných cenách pôvodných hmôt, hej. Zabere mi to množstvo času, aby som bol pre hodinu pred zápasom minimálne na štadióne. Ešte sa tam zdržím nejaký ten čas, čiže ja zabijem minimálne 4 hodiny na štadióne. Dajme tomu, že cesta nejaká. Ja zapijem 8 hodín približne zo soboty, nedele, niekedy z piatka. A cestujem na vlastné náklady, čiže nechcem tu teraz plakať alebo niečo také podobné, aby ste si nemysleli. Ale čakáme nejakú tú odozvu a tak ako sme budovali Instagram, tak vyzeralo, že budujeme aj YouTube a celkom to šlo hore. Od tých prvých videí som nečakal nejaký boom, ale potom to zrazu vyskočilo. Mali sme cez 1000, niekde 2000 videní a zrazu to teraz klesne na nejakých 300-400, čo ma dosť mrzí. Dosť ma to mrzí a dúfam, že sa to
dúfam, že sa to zlepší, pretože nemá zmysel to točiť, ak vás to nebaví pozerať. A neviem, ak by ste chceli niečo zlepšiť alebo niečo ukázať, čo neukazujeme, kľudne to napíšte teraz do komentáru, nech si to prečítam, ja čítam všetky komentáre a nech som múdrejší teda. Je tu nejaké semafóry, tak dúfam, že sa tu dlho nezdržím. Ideme. That's for Indonesia fun. This is Slovakia. Amazing. Beautiful place. Nádherná cesta. Nejaká akcia, preto som to obchádzal vlastne. A mám takú trošku zdlhavejšiu cestu. Tak z dopravného servisu som sa dozvedel, že sú to nejaké automobilové preteky v Kremnici. Ale uzavreté to bude iba do 7, takže cestou nazad voľný prejazd. Ja už som tu, hodinka 10 do výkopu, takže vynikajúci čas. Idem vám niečo potočiť, idem popozerať, ako to tu vyzerá. Máme hodinu do zápasu a zatiaľ tu nevidím ani jedného fanúšika. Takže je to také trošku iné, ako napríklad keď chodím do Podbrezovej, kde už som zvyknutý, že tam sú proste mnohé rady a tí ľudia tam tým futbalom žijú. Na to zatiaľ tu máme YouTube a usporiadateľov, ktorí vlastne čakajú. Pokladne sú prázdne, no dúfam, že to nejaké ľudia dneska budú. Je to vlastne pred zápasom, alebo vlastne vždy keď vchádzajú alebo vychádzajú zo šatni, tak idú hráči. Majú tu celkom chladnú. Takže vynikajúce, že keď vlastne vonku máš horúco a tí hráči potrebujú to chladenie, tak keď prechádzajú tady to, dostanú takú facku, jak v kríl. A tu sa vchádza do VIP hore. A tady to sa vychádza priamo na hraciu plochu. Tu už je pripravený stojan. Fortuna vidí. Takto nejako to tu vyzerá. Pripravené na rozcvičku. When you move, there's a freedom. From your hips up to your eyes. Patron saint of the season. Yeah, you were built for mid-July. You got the glow of the sunset. You got the rush of the ocean waves. You're burning high like it's wanted. You make it feel like summer again. Again. Your skin soft as ice cream. Yeah, you melt under my touch. And with your kiss strong as lightning, you got me falling right back in love. You got the glow of the sunset. You got the rush of the ocean waves. You're burning high like it's wanted. You make it feel like summer again. Tu za mnou teraz sedí Timotej Pavlík, ktorý je vlastne PR manažér vo Vione.
Budeme sa ho spýtať, čo teraz robí a aká je jeho práca. Timo, ahoj, čo teraz momentálne robíš? Ahoj, vieš, práve nahazujem fotky na Instagram, kreticky, a pripravujem si scenár na hlasenie, aby som vedel, že ako sa vráči a ako sme hrali, ako sa dáme. Čiže čo je taká celková náplň vlastne PR manažéra v portugalskom klube ako je Vion? Tu si ten rozdiel, že aspoň ja robím, že aj PR manažér, aj možno marketingový manažér a zároveň fotografa. Predtým som pripravoval akreditačky pre všetkých novinárov a fotografov. Ako marketingový manažér spravujem sociálne siete a som správ sociálnych sietí sú vysiaľ. Super, a ako to dneska typuješ? Máme takú legendu, že vždy ak rozdávame dres pred zápasom alebo oceňujeme nejakého starého hráča, tak sme zatiaľ skončili remízou. Dnes sa to nedieje, takže jediná možnosť je vyhra alebo prehra a verím, že vyhra. Super, ďakujem. Za málo. Máme tu mladého fanúšika Vionu. Ako dneska typuješ? Že Vion vyhrá 2-0. Vion vyhrá 2-0. Strelci gólov? Egy a Niarchos. Super. Ľudia nám začínajú prichádzať a konečne to tu vyzerá ako na futbale. Dokonca tu máme aj fanúšikov z Indonézie. Toto je nejaká skupinka. Takže podpora pre Egyho a Vitana tu určite dneska bude. Tak stalo po prvom polčase 1-0 pre Vion, keď sa v 45. minúte o gól postaral Denis Duga. A tu sa nám pripravuje 30-tisícovka, takže traja strelci, uvidíme, či budú úspešní, držme palce. Are you still up? Still thinking of us? Can we make up? It's so hard to forget all the bad things that went on between us. Those times were better. You know we were better.
A ja viem, že už je tu nachystané striedanie Vitana, čiže to, na čo všetci fanúšikovia čakali z Indonézie. Vitan z Egy sa dnes na ihrisku nestretnú. Uvidíme, či sa Egy ešte dostane do hry. Ďakujeme, že ste prišli. Ďakujeme chlapcom za víťazstvo. Víťaz Zlaté Moravce aj z Trenčiny. 1-0. Do you want to say something? What can I say? We won. First win in Indonesian derby. Support us, and I hope we can be better. Pakai flash boleh kak? 1, 2, 3. Okay. 1, 2, 3. Tak videli ste, ako žijú tí fanúšikovia z Indonézie, ktorí prišli podporiť oboch chlapcov. Egy síce nehral, dres sme vyfasovali, čiže to je obrovská radosť. A ja idem do auta, zase už je tma. Už tu nikoho niet. Zase odchádzame medzi poslednými. Ja sa s vami lúčim. Ďakujem veľmi pekne, že ste dopozerali aj tento vlog do konca. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a že tie vlogy budete naozaj sledovať.
Takže dajte subscribe, dajte like, poprípadne nejaký koment a teším sa pri ďalšom vlogu. Ahojte.